Ľudská zloba. Vieš, čo je na nej najhoršie? Že často nemá dno. Stačí, že si niečo dosiahol. Že ti niekto povie kompliment. Že sa ti darí. Alebo že si jednoducho dobrý človek. A už sa niekto trasie, aby ti našiel slabé miesto. Nie preto, že si ho sklamal, ale preto, že mu vadíš tým, že si. Že nie si neviditeľný. Že máš niečo, čo on nemá. A tak začneš šepkať, zosmiešňovať, zľahčovať, očiernovať. Nie je to ten, za koho máte. To si len hrá na niečo. Keby ste vedeli, aký je naozaj. Toto nerobí človek, ktorý je šťastný. Toto robí snitá duša, ktorá sa nevie pozrieť do zrkadla. Lebo ľudia, ktorí sú v pohode sami so sebou, nemajú potrebu ničiť iných. A najviac ich to bolí, keď to príde od tých blízkych. Od tých, ktorým si veril. Tamto nie je len útok, tam je zrada. A na to nie sme nikdy úprimne imunní. Ale pamätaj, zlo, čo ťa zasiahne, hovorí viac o tom, kto ho vyslal, ako o tom, koho zasiahlo. Ich jed je len dôkazom ich vlastnej slabosti, nie tvojej.